Zdravím všetkých, moje meno je Andy Smoky. Také vymyslené, umelecké, keďže hráme v kapele. Teraz vám chcem predviesť samozrejme pekne krásne, že ako tie moje úpravy v móde fungujú. Takže si najprv prebehneme suché podmienky. Skúsim to urobiť v rýchlosti do 10 minút. Vidíte nastavené sesióny. Ja si dám teraz aj pekne krásne rýchlo normálne opotrebenie gum, ako aj normálne mechanické poruchy, normálne spotreby paliva. Nebudem sa tým rýchlo zaťažovať. Mám iba 10 minút na to, keďže YouTube dlhšie videa nepodporuje. Takže vrhneme sa na to. Nahrám si len základný setup, hneď idem na trať, aby som vám predvedol, že tie gumy, aspoň jedný z nich, v podstate majú podobné vlastnosti. Rozhodne hardy držia horšie. Poviem s mediumkami 45 litrov mám proste paliva, to je nejakých 36 kg. Uvidíte, že aj tá spotreba konečne sedí. Budem používať tentokrát KERS aj DRS, takže budete vidieť aj v grafe dole, ako ho používam. Takže rýchlo naštartujem voz a idem na trať. Vidíte, že nejaké dramatické udalosti sa nedejú, lebo zadné krídlo mám nastavené na nedotáčavosť. Ale konečne vidíte, že vozidlo sa nemyká pod brzdením. Trošku keď pridáte ostrejšie plyn, aj vás nakopne. Keďže mám nastavenie trošku viacej na svoj štýl, tak by to bolo zaujímavejšie. To trošku vyhopne, lebo prišla mierna nedotáčavosť, pretože nemám gumy zahriaté. Musím ísť dosť agresívne, aby som ich zahrial. Myslím si, že to za jedno kolo normálne ani nestihnem. Bude to dosť obťažné, lebo hovorím, tak som písal predtým vám do Facebooku, tak tie kolesa im trvá dosť dlho, kým sa zahrejú. Vidíte, že krásne to drží. Samozrejme rýchlosť je nižšia. Teraz uvidíte, ako zabere KERS. Krátke sprevodovanie, čiže KERS mi nebude samozrejme stačiť potiahnuť na požadovanú rýchlosť. Budem dosávať o mnoho skôr maximálku. Teraz DRS. Vidíte i hneď narast rýchlosti. Počuli ste aj zvuky pípajúce. To ma oznamuje mi, že mám možnosť použitia DRS-ka. Vidíte, že pneumatiky už mám v podstate v optimálnom okne pre stredné gumy. Vidíte, jazdeckú chybu som stropil počas toho. Vidíte, keď pridám príliš veľa plynu, tak samozrejme ma to stočí. Ale inak v podstate žiadne problémy s modom nevidím. Vidíte, príliš veľa KERSu som používal. V predchádzajúcich častiach vidíte nakopnutia obrovníkom a vidíte prehriatie gum v podstate. Je možné, že ešte friction bude zvýšený. Zrejme mi asi niekto písal na Skype, lebo som zacítil na obrazovke mierne lagy. Takže skúsim robiť ešte v rýchlosti jedno kolo. Keďže môj počítač má veľmi veľa podporných softverov zapnutých na pozadí, tak možno sem tam FPS-ko nejaké bude chýbať. That was a 137.02. Teraz na to predvedem radšej bez pokecu, aby som sa na to plne sústredil.
Alright, that was to by a bolo všetko k tomu. Na stredných gumách 129.50. vidíte, gumy sa držia v celkom normálnych teplotách. Není to, išiel som ešte k tomu dosť agresívnejšie, než som zvyknutý. Fakt na plné pecky. Takto by som v závode určite nešiel, vidíte, že opotrebenie pneumatiky je približne primerané. Dúfam, že vám to vyhovuje. Za tých 10 minút som vám to stihol takto ukázať. Takže ďakujem za sledovanie. Bolo mi to čas vám predviesť ten mod, vidíte, možno nevidíte. Čas 1.29,5, dal by som aj rýchlejšie, kebyže neustopím niektoré chyby. To je z mojej strany všetko, ďakujem za pozornosť. Možno vám ukážem ešte tvrdé gumy.